Sme radi, že vás naša relácia motivuje viac premýšľať o svojich finančných rozhodnutiach a posielate nám aj množstvo otázok. Pani Daniela z Trnavy by chcela vedieť, či sa jej v čase vysokej inflácie oplatí vziať si pôžičku a za akých podmienok. Tu je odpoveď. V prvom rade sa treba pôžičkám a rôznym prečerpaniam, kreditným kartám vyhnúť oblúkom, pretože je to pomerne veľký zásah do rodinného rozpočtu, hlavne v čase splácania. Krátkodobo mi to dokáže pomôcť, dlhodobo ma to ochudobňuje. To znamená, že pokiaľ je možnosť, tak jednoducho nebrať si takéto pôžičky, vyhnúť sa im. A ak si ich už musím zobrať, pretože ma situácia dotlačí, tak vyberať si také typy úverov, kde mám šancu na preplatenie čo najmenšiu. Takéto typy úverov sú úvery, ktoré sa pravidelne mesačne splácajú. To znamená, nie je to kreditná karta, nie je to povolené prečerpanie alebo konto koren na bežnom účte.